Neustále pridávame nové produkty do ponuky, ktoré testujeme a porovnávame, aby sme vám pomohli s výberom toho správneho produktu. V tomto videu uvidíte halogénové a LED žiarovky značky Photon. Ako prvý produkt by sme vám radi predstavili Photon Extreme Vision. Ďalším produktom je Photon Extreme Vision. Tretí v poradí je Photon Extreme Yellow. Medzi ďalšie novinky patria žiarovky Photon Duo, Mono a Ultimate. Photon H7 Duo Ice White. Ďalší v poradí je Photon Ultimate Ice White. Photon Arctic White. Photon Milestone White. V druhej časti videa by sme vám radi predstavili žiarovky Photon D1, ktoré sme testovali na BMW E61. Ako prvý produkt vám predstavíme Photon E-Jar. Ďalší v poradí je Photon 4300. Photon D1 z 6000. Ďalším produktom je Photon Milestone Pure White. V ponuke taktiež nájdete aj LED parkovacie, obrysové a interiérové žiarovky. Viac produktov nájdete na našom e-shope.